Združenie bývalých politických väzňov podalo predsedovi vlády Robertovi Ficovi žiadosť o nápravu diskriminačných zákonov. Upozorňujú v nej na to, že situácia politických väzňov v Slovenskej republike v porovnaní s Českou republikou je značne horšia. Z týchto dôvodov žiadajú príplatok k dôchodku za každý mesiac obmenenia slobody, ako aj riešenie problematiky postavenia a sociálnej situácie účastníkov odporu proti komunistickému režimu. No a viac si povieme s Františkom Bednárom, predsedom Svetového združenia bývalých politických väzňov. Dobrý deň. Dobrý deň. Dovoľte by som poďakoval RTVS za to, že nás pozvali do tohto vysielania. Vzhľadom na to, že problematika politických väzňov je dlhodobo na Slovensku na okraji spoločenského záujmu. Tak poďme sa teda pozrieť na tie problémy. Obrátili ste sa na premiéra so žiadosťou, aby vláda odstránila diskrimináciu po prijatí zákona o príplatku k dôchodkom politickým väzňom, ktorý schválila ešte predošlá vládna garnitúra. Kde teda cítite tú diskrimináciu? Tak viete čo, ono by si to vyžadovalo dlhšiu diskusiu, ale v krátkosti zhrniem, o čo ide. Situácia politických väzňov na Slovensku je v porovnaní s Českou republikou oveľa horšia, pretože všetky zákony v podstate boli prijímané v Českej republike a Slovensko len oneskorene reagovalo. Tak to bolo aj v prijatí zákona o príplatku dôchodku politickým väzňom, ktorý bol v roku 2007 prijatý. Prvá verzia bola len pre rehabilitovaných podľa zákona 119/90. Ďalšia novela rozšírila okruh o príslušníkov vojenských pracovných táborov a o násilne odvlečených. No a potom táto novela je v podstate už tretia. Tie predošlé novely jednoznačne zahrňovali všetky oprávnené osoby, či tam neboli žiadne rozdiely, nejaký veterán, či niekto bol alebo účastník odboja. Čiže tam je to definované paragrafom 6, kto je politický väzeň. Sú to tieto tri kategórie. No a vláda Igora Matoviča v roku 2020 urobila už tretiu novelu, ktorú my hovoríme, že bola na politickú objednávku. Oni síce mali v programovom vyhlásení, že budú odškodnení všetci politickí väzni z benefitov, ktoré odoberú príslušníkom a funkcionárom StB. Čo sa však nestalo, pretože ten zákon bol pozastavený na ústavnom súde a v podstate tí politickí väzni neboli odškodnení. Oni to odbili tým, že vlastne rozšírili skupinu účastníkov politických väzňov o členov Reholy a členky Reholy, ktorí boli v centralizovaných táboroch. Títo neboli ani odsúdení, neboli ani vo väzení. Čiže vlastne vytvorili takú novú kategóriu. A kvôli ním vlastne bol prijatý tento zákon, sa rátalo nejakých 76 oprávnených osôb. Len sa nerátalo s tým, že vlastne tu pribudne veľký počet žiadostí ľudí, ktorí nemali záujem o priznanie tzv. Veterána proti komunistickému odboja, pretože v roku 2006, keď bol prijatý tento zákon, z toho nebolo žiadne proste finančné zadozučinenie. Tam bolo jediné nejaké kúpele a morálne zadozučinenie. Čiže ja som sám vyzýval ľudí, aby si o to požiadali. Vtedy nebol problém. Vydávali to automaticky všetkým, ktorí boli v PTP, ktorí boli odvlečení od habilitovaným politickým. Ak však neexistovala nejaká prekážka, čiže členstvo v komunistickej strane, spolupráca s StB a podobne. No a tento zákon jednoducho to zrobil tak, že vytvoril vlastne samostatnú skupinu, čiže nárok na príplatok na 10 eur, ktorý sa zvýšil postupne, ten prvý bol 60 korún v roku 2007 za jeden mesiac od teda obmedzenia slobody. V roku 2008 sa to zvýšilo na 5 eur, no a teraz na 10, ale len pre tú určitú skupinu ľudí. No a tu vznikla proste veľká disproporcia, že kopa ľudí vlastne je dotknutých, že prečo sa to už na nich nevzťahuje. Čiže všetci boli politickí väzni, doteraz už nie sú. No a Ústav pamäti národa žiaľ začal takto selektívne kadrovať ako akčná komisia v 50. rokoch a začal zamietať tieto žiadosti. Čiže uprednesoval špeciálne len tú skupinu, pre ktorú bol určený tých reholníkov a tí, čo zomreli v Rusku, tí už nie sú proste ani. To sú len nejaké obete podľa nich. Čiže ja tu mám zúfale proste dotazy ľudí, ktorí 2 roky čakali, kým ich tam preverovali na Ústave pamäti národa. Nakoniec to zamietli, že nepreukázali 12-mesačnú aktivitu proti komunistického odboja. No to je nonsens, lebo po 77 rokoch dokazovať, že ten človek, ktorý zomrel v Rusku, tu vyvíjal nejakú protikomunistickú činnosť, to proste nie je možné. To archívu KGB sa nedostaneme, čiže je to nereálne. No dokonca tomu človeka, ktorý chce vyhlásiť nádovku kvôli tomu. Čiže aby sme predišli takýmto veciam,
tak som sa rozhodol, že podám návrh predsedovi vlády, aby sa jednoducho táto diskriminácia odstranila a aby bol postup taký, aký bol doposiaľ. Čiže aby sa to vzťahovalo na všetkých, ktorí sú uvedení v tom paragrafe 6, teda aj na tých reholníkov, ktorí tam pridali. Hej. Čiže asi tak to bolo. No a v minulosti to je vlastne déjà vu, lebo my sústavne musíme bojovať o všetky tieto zákony, ktoré tu sú. Podobne to bolo aj v prípade tzv. Jednorazového finančného príplatku politických väzňov, ktorý bol prijatý v Čechách dávno predtým. No, tam to bolo nejaká výška, zhruba podľa toho, kto bol nakoľko odsúdený. Mne by to vyšlo nejakých 240 českých korún. Čiže tiež sme to prosím žiadali, aby to prijali, nechceli to prijať Dzurindová vláda. Dali sme to na ústavný súd ako diskrimináciu, lebo nás súdili súdy Československej republiky v tom čase. Čiže prečo máme iné odškodnenie v Čechách, aj na Slovensku? V Čechách je systém, že to schvaľuje priamo nariadením vláda, na Slovensku to musí schváliť parlament. Čiže to je zásadný rozdiel. S tým je problém. No, takže dokonca to bolo aj na Európskom súde v Štrasburgu, nepochodili sme. No a ako sme ich dotlačili aj tú Dzurindovú vládu, že schválili ten zákon o tzv. Jednorazovom príplatku vo výške 80 000, tedy ešte slovenských korún. Takže vlastne teraz sa to zase opakuje, že zase sa musíme o to dobíjať a bojovať, hej, a máme s tým veľké problémy. A viete, mne je ľúto tých ľudí, hej, ja tu mám jednu pani, ktorá má 24 eur dôchodok, otec bol partizán, bol účastník CNP, komunisti ho zavreli na 18 rokov a ona nestihla tú lehotu, lebo tam boli 3 roky na podanie žiadosti. Ona bola v Čechách, čiže jednoducho nevedela o tom, čiže ona nedostala ani cent. Hej? A prihrali dôchodok 24 eur. No tak, viete, podali sme žiadosť, Ústav pamäti národa po 2 rokoch odpísal, že jej otec bol dokonca členom komunistickej strany a neviem čo, ale to, že bol 18 rokov vo väzení, to ich nezaujíma. Čiže rozumiem, čiže vy v podstate nesúhlasíte s tým, že Ústav pamäti národa, práve on rozhoduje o tom, komu bude pridelený, alebo ako toto funguje? Takto. Ústav pamäti národa o tom rozhodoval od roku 2006. Nebol s tým problém. Automaticky všetky ex lege, ktorí zo zákona boli politickými väzňami, tzv. Veteránmi odboja, boli petepáci, násilne odvlečení a rehabilitovaní politickí väzni. Tí sa považovali za veteránov. Potom sú tzv. Účastníci odboja, to sú členovia Charty 77, tajnej cirkvi, ktorí neboli vo väzení, neboli odsúdení, ale vyvíjali činnosť, ktorá bola považovaná za tzv. Odboj proti komunistickej. A títo vlastne mali byť posudzovaní, či 12 mesiacov vyvíjali tú činnosť, ale nie tí, ktorí boli vo väzení v PTP a v Rusku. No a tu došlo k takej zmene metodiky postupu, že Ústav pamäti národa jednoducho to zmenil aj žiadosť a už hľadali zámienky, ako nedať. Čiže vtedy automaticky každý, kto si o to požiadal, to dostal. No lebo vtedy z toho nič nebolo. Tam nejaké kúpele maximálne boli a to bolo celé. No ale keďže teraz už tam bol ten zvýšený príplatok, tak tí ľudia sa zobudili a začali podávať žiadosti. Oni s tým nerátali, že bude ich vyše 600. Boli tam veľké preťahy zo strany Ústavu pamäti národa, lebo oni preverovali všetky spisy, z Prahy vyžadovali dokumenty, že začali doslova lustrovať tých ľudí. No a keby ste čítali tie odôvodnenia, tak to je doslova dehonestovanie tých mŕtvych, ktorí tam pomreli. Nechcem to tu ani jednotlivo menovite spomínať, ale nie sme spokojní s týmto postupom. Čiže my chceme to, aby Ústav pamäti národa postupoval tak, ako postupoval od roku 2006 do roku 2020. Čiže aké zmeny od premiéra očakávate aj na základe toho, že ste mu teda poslali aj tento otvorený list? Vzhľadom na to, že zákon sa volá zákon o príplatku dôchodku politickým väzňom, tak chceme len jedno, aby sa vzťahoval na všetkých politických väzňov, tak ako tomu bolo od roku 2007 do roku 2020 počas tých 2 noviel. Čiže aby tu nebola ďalšia kategória, ktorá bola politicky motivovaná zo strany Matoviča, ktorý vlastne si to predstavoval asi tak, že zoberieme eštebákom funkcionárom komunistickej strany a z toho dáme len časti tých politických väzňov, tzv. Tým veteránom. No ale to sa nenaplnilo, pretože ten zákon bol pozastavený ako retroaktívny. No a oni snahe ušetriť, ja predpokladám, že určite ministerstvo financií pána Hegera dalo Ústavu pamäti národa nejaké pokyny, lebo neviem, prečo zrazu zmenili túto metodiku. Čiže oni už začali jednoducho všetkým tým žiadosti zamietať tým ľuďom. A robili to na bežiacom páse. A hovoríme, 12 pracovníkov to robí a vychádza tam za jeden mesiac asi 2 žiadosti. No, takže zhruba koľko rokov to bude trvať. Ja mám ľudí vo veku 96 rokov, ktorí sa už aj nedožili toho,
Čiže my, Ústav pamäti národa, by zo zákona mal vlastne pomáhať tým ľuďom a nie ich takto ešte na sklonku života vlastne takto traumatizovať. Takže s týmto zásadne nesúhlasíme. Pán Bednár, ďakujeme vám za rozhovor a prajeme ešte pekný deň. Dovidenia. A ja vám ďakujem, dovidenia.